Znepokojujúce fakty o histórii. Kráľovná Alžbeta bola taká posadnutá cukrom, že jej zuby začali hniť ešte za jej života. Väčšina ľudí mala veľké problémy s porozumením jej reči. Istá Mary Croft presvedčila lekárov, že je tehotná s králikmi. Aby pôrod vyzeral čo najrealistickejšie, vkladala si do žalúdka a reprodukčných orgánov časti mŕtvych zvierat. Počas výstavby Filmového centra Kultúrneho centra Filipín došlo k nehode lešenia, pri ktorej bolo 169 robotníkov zaživa pochovaných vo vlhkom, rýchlo tuhnúcom betóne. Mnohé z týchto tiel sú tam pochované dodnes. Jana z Arku bola upálená na hranici ako kacírka. Jej telo spálili až 3-krát, aby sa uistili, že z nej naozaj nič nezostalo. Keď kráľ Henrich VIII zomrel, jeho rakva začala pretekať. Na druhý deň ráno zistili, že do kaplnky sa dostal túlavý pes, ktorý olizoval hnilobnú tekutinu vytekajúcu spod rakvy na podlahu. Vraj krátko po umiestnení do kaplnky explodoval.